Geno, myslíš si, že ten policajt ide tu ku nám? Otvorte dvere, policia. Geno, schovaj sa. Je tu. Kde sa poschovať? Ja neviem, poď ku gauču. Otvorte dvere, ináč ich vykopnem. Geno, nechaj ich tu. On fakt vykopne. Ticho. Ukážte sa hneď. Musíš byť potichu. Nikoho tu nevidím. Asi tu niekto je iný. Idem rýchlo na hlas. Ide. Počkaj, keď odíde s autom. Dobre, už odchádza. Poď, dole. Kam? Idem za ním zavrieť dvere. To je Magor. Dobre, počúvaj. Geno, mám taký nápad, dostal som taký nápad. Vieš aký? Neviem. Čo keby sme sa stali policajtmi a chytili ho do väzenia? A za čo? Počkaj, mne sa zdá, že zakázané v Snap City je, že keď takto bez dôkazov dá koho zavrieť do väzenia. Počkaj, idem si to vygoogluj na počítač. Idem sa pozrieť. No tak choď sa pozrieť ich. Je to tak, fakt! OK, čiže máme plné právo ho zavrieť. No a teraz sa už iba dostať na policajnú stanicu a tam ho zabásnuť. Počúvaj, nemáš tu nejaké policajné oblečenie? Tu nie, musíme ísť na stanicu, vyzerá to tak. Dobre, musíme sa tam nejak prejsť, dúfajme, že bude zase vonku. Dúfajme, že tu vôbec nebude. OK, otváram dvere. Ono aj zavriem. Kde je policína? On hej tam. Aha, fakt. Ja kašlem na dajaký vozík tam. Musíme sa dohodnúť, počkaj. Podľa mňa, on teraz nebude na stanici, pretože to išiel oznámiť každému. No. Takže, musíme konať veľmi rýchlo. Dobre, čiže to jumpujeme. Dobre. A hlavne nenapadne. Okay. Môžeme ísť tu cez rybník, poď. OK, ideme cez hasičskú stanicu, aby nás ešte nezapásli za vandalizmus. Počkaj, ja si vyberiem moju zbraň. OK, vyber. A ideme prepádnuť policiu. Počkaj, no. OK, OK, mám zbraň. výborne. Nemôžeme na seba pozornúť. Vidím tam jeho auto. Poď tu. Ideme. Pozri sa, jak ten debil zaparkoval. Kde myslíš, že je? Jo, tu není tu, čistý. Čistý, ticho. Musíme sa rýchlo dostať. Neviem, to boky. Tu, poď rýchlo. Idem. Dobre. Mám oblek. Berem si zbraň. Mám ja. Mám zbraň. Musíme ho dostať. Zober si aj granáty, že sa budú hodiť či tej zerka. Tej zerka. OK, berem všetko. Poďme rýchle. Stejzrieme ho. Ne. Ja by som povedal, že sme prišli z iného mesta, že vraj bolo nahlásené, že vraj niekoho zabásol a nemal za to žiadny dôkaz. Áno, súhlasím. Tak to bude najlepšie. Tam je. Kde? Aha, vidím ho, jak tam čuje. Ideme na ňo, nabehni. Počkaj. Dám mu taser. Počkaj, nie, on zrazí mne autom. Nie, musíme prísť k nemu ako normálna polícia a on nám sa to podľa mňa bude snažiť povedať. A ja mu poviem, že my sme prišli jeho zabásniť a nie ich. Dobre. OK, poďme rýchlo k nemu. Sme tu. A konečne tu prišli druhý policajti. Dobrý deň. Dobrý deň, pán kolega. My sme z Bratislavy. A čo sa stalo? Nič, ak ste volali všetky hliadky, čo majú ruky a nohy. Ideme zabásnuť tých zlodejov. Áno.
nastúpte si s nami do auta. Poďte do auta. Geno, kto Ok. šoferuje? Môžeš ty, OK, ja pôjdem dozadu. OK. Tak poďme rovno na policajnú stanicu a ideme vyšetriť tých zločincov. Ideme mať policajnú poradu. A dúfam, že ich dostaneme. Later. 5 minutes later. Tak, presunuli sme sa do výsluchovne. No a pán kolega, musíme urobiť celý spis o tých zločincoch. Súhlasím. Prehľadal som ich tam, nikto tam nebol. Výborne. Ale viete, čo je ten problém? Neviem. Čo sa také stalo? Ste zatknutí Začku. za to, že ste obvinili takoho nepravom. Pôjdete so mnou, pán kolega. No, poďme. A nespomínaš si na takoho? Policii. Ja, čo? Nepoznáš meno Mako? Poznám. Tak, Ten zločinec. poďme. Som tu aj s Genom. Daj! Oblečenie. Ideme. Pane. Oblečenie? Hej? Oblečenie. Povedal som ti. Si zatknutý. A poďme! Idem. Až poďme. Ty tu machry robiť nebudeš a ideš pekne do basy. Tak. Odlož zbraň a nevystrajaj. Je to jasné? Poďme. Close. Idem volať súd. Čo povieš, Geno? Ideme volať súd. Mohol by sme. A skončí v base aspoň na takých 15 rokov. Hahaha, policajt jeden. OK, tak Geno a ja idem zavolať na súd. Tak, ty svíňa, ležíš tu. Pán sudca, poďme na to. Dobre, takže v prvom rade by som chcel vedieť, za čo je odsudený. Odsúdený je za to, že nevinne zavrel Maka youtubera do väzenia. No, tak toto bude medzi 10 až 30 rokmi. Pán sudca, Áno. dajte mu do konca života, tu máte príplatok. Ďakujem. No, takže súd rozhodol, máme rôzne dokazy, máme aj svedka, Gena, a ten povedal to isté, pán Mako, takže sa rozhodli, dostanete do živote. Yes, ďakujem! A prosím, pán Mako, odvedzte ho Tak poďme, ty väzeň. k vašim kolegom. No poď. Ten by vás mal čakať na policajnej stanici. To dúfam. No tak, poďme. Haha, mám korisť! Tak, poďme. Tak, ideme na policajnú stanicu. Prosím, nezatýkajte ma. Tak, hýb sa, poďme! Čau, Geno. Čau. Poďme do basy! Odovzdajte všetky zbrane, pán policajt bývalý. Poď! Strikam ťa. Tak, Geno, povedali, že to je na doživotie. Zamykam. A ja, poďme domov. Ideme si oddychnúť. Zahadzujem zahadzujem ten oblek. Všetko je vyriešené. Som rád. Čiže tak. OK. Tak ja sa vám ozvem, keď budeme doma.